Dobrý deň, volám sa Jana a vítam vás na prezentácii prvého ročníka virtuálneho kozmetického veľtrhu eExpo Beauty 2011. Na našom pripravovanom veľtrhu, ktorý sa bude konať na jeseň tohto roka, sa predstavia kozmetické firmy zo Slovenska a Čiech s bohatým sprievodným programom, množstvom noviniek a zaujímavých informácií. Vstup do všetkých sekcií virtuálneho veľtrhu eExpo Beauty 2011 bude pre internetových návštevníkov úplne zdarma. Teraz vám predstavím jednotlivé výstavné haly. V hale A sa vám predstavia firmy a značky z oblasti kozmetiky, wellness a spa. V hale B sa nachádza prezentácia vlasových značiek a vlasových firiem. V hale C vám nechtové firmy predstavia zaujímavé nechtové značky. V hale D nájdu potrebné informácie o veľtrhu, médiá a novinári. V centrálnej hale prebieha počas trvania výstavy odborný a sprievodný program, online workshopy, prezentácie kozmetických ošetrení, vlasová show a nechtová tvorba, ako aj burza práce v týchto oboroch. Prečo sa zúčastniť virtuálneho veľtrhu? Odpoveď je veľmi jednoduchá. Virtuálny veľtrh má oproti bežným výstavám tieto výhody. Vystavovateľom odpadá strata času, množstvo výdavkov spojených s výstavami, ako sú vysoké náklady na expozíciu, personál, cestovanie, nocľah a podobne. Návštevníci virtuálneho veľtrhu budú môcť navštíviť vašu expozíciu v reálnom čase bez toho, aby museli niekam cestovať. Na našom virtuálnom veľtrhu bude prebiehať všetko ako na skutočnej výstave. Výstavné haly a stánky, program a oznamy organizátorov, mapa podujatia, priamy predaj cez webshopy, sprievodné akcie a prezentácie prostredníctvom online videí a samozrejme to najdôležitejšie – online komunikácia. Klienti budú môcť klásť otázky prostredníctvom chatu alebo súkromných správ. Odpovedať im bude vaša hosteska prostredníctvom videochatu. Samozrejme sú videoprezentácie vašich produktov, zdieľanie súborov a v prípade vašej nedostupnosti zanechanie odkazov formou e-mailu. Virtuálny veľtrh eExpo Beauty bude prebiehať počas 3 dní v určenom termíne ako akákoľvek iná výstava. Ak si ešte stále kladete otázku, prečo sa zúčastiť virtuálneho kozmetického veľtrhu eExpo Beauty 2011, tak by som ešte doplnila, že podľa množstva prieskumov je v súčasnosti prezentácia na internete jednou z najlepších foriem zviditeľnenia sa. Virtuálny veľtrh je jedným z najnovších a najzaujímavejších nástrojov marketingovej komunikácie na internete. Tak prečo nevyužiť túto možnosť? Dúfame, že naša prezentácia vás zaujala a že sa nám podarilo dostatočne oboznámiť vás s našim novým produktom. Bude nám cťou, ak sa aj vaša firma zaradí medzi vystavovateľov veľtrhu a podporí prvý ročník virtuálneho kozmetického veľtrhu eExpo Beauty 2011. Tešíme sa na vašu účasť. Dovidenia.